Mnohí sa ma tieto dni pýtajú, že či tá korekcia na akciovom trhu, ktorá prišla, či je to už konečne tá správna doba začať investovať. Či tie trhy budú rásť. No neviem, ako to mám vedieť, toto nevie nikto. Ale správna doba začať investovať je podľa mňa vždy, pretože nemôžete sa pozerať na to, kde sa momentálne nachádzame, ale kde budú vaše peniaze sa nachádzať vtedy, keď ich budete vyberať. Ak sa na to pozrite z krátkodobého hľadiska, tu sa bavíme o dňoch, tak je to naozaj špekulácia, to je trading, to nie je investovanie. Všetko do jedného roka, každé investovanie do jedného roka je čistá špekulácia. Pri investovaní sa bavíme dlhodobo o rokoch, niekedy 10 ročiach. Akciové trhy nám sú z krátkodobého hľadiska veľmi iracionálne a nepredvídateľné, ale z dlhodobého hľadiska nám vždy prajú. Momentálne zažívame 5. najrýchlejšiu korekciu za posledných 75 rokov a vždy po týchto korekciách prišlo pekné obdobie rastu. Takže nezáleží na tom, či ten rast príde o týždeň, o mesiac, o pol roka. Záleží iba na tom, že toto vždy berte ako príležitosť začať investovať, príležitosť na dokup akcií a podobne a potom sa iba tešíte z toho výsledku, ktorý uvidíte po rokoch. Nezabudnite, toto je tá príležitosť a investovanie je cesta.